naštartovať mozog. Že robím tú istú vec a robím ju zrkadlovo. Tu som na mojom obľúbenom mieste a robím pre vás video jednoduché, aby ste pochopili princíp, ako vlastne funguje naše telo. A ja teraz niečo vyskúšam, ja som ľavák, držím to v ľavej ruke, tú tyčku, na ktorom je telefón, tak si to dám do pravej ruky. No, dobre. A teraz prečo to robím? A ukazujem vám to z toho dôvodu, pretože je dôležité, keď chceme sa niečo naučiť, naštartovať mozog. A je vedecky dokázané, že 99,9% ľudí opakuje myšlienky z minulého dňa, čiže sa nenaučí vlastne takmer nič. 95% je starých vecí z včera, z predvčera. A tak potrebujeme naučiť mozog učiť sa nové veci. Prebudiť mozog, aby sme sa dostali k tomu, k čomu sa chceme dostať. Hej? Jednoduché. Dobre, ako to spraviť? Najjednoduchší spôsob, aký som ja objavil pri mojom učení, je meniť veci, ktoré už robíme. No a vymeniť ich tak, ako som to práve spravil na začiatku videa. A vtedy vznikajú nové veci v hlave, nové nervové prepojenia, pretože mozog učí telo ten istý pohyb, ale zrkadlovo. A vtedy tie staré prepojenia zanikajú. Čiže tá minulosť zaniká a vzniká súčasnosť tu a teraz. Takže toto by sme mali robiť 30 dní, aby sme prebudili mozog na učenie. Ďalšia vec, čo sa potrebujeme naučiť, je byť pokojný, keď sa ideme niečo nové učiť. Takže ako sa upokojíme? Nie, že chytím telefón do ruky a teraz sa mi to trasie, budem z toho nervózny, tak z tej nervozity vytvorím iba viac nervozity. Alebo teraz už to chcem rýchlo robiť, lebo už to chcem vedieť, tak teraz som netrpezlivý a teraz to idem z netrpezlivosti tvoriť. A tvorím z netrpezlivosti ešte viacej netrpezlivosti. Takže kvôli tomu sa musíme upokojiť. A upokojíme sa jednoducho. A to tým, že venujeme pozornosť svojmu dýchaniu. A ja vám to predvediem teraz. Takže môžeme to robiť spolu. Nádych. Zadržím dých. Výdych. Takéto dýchanie opakujem, až kým sa upokojím. Keď sa upokojím, potom sa môžem začať učiť niečo nové, robiť to isté, čo som robil doteraz a robiť to zrkadlovo. Vymeniť si ruky. Alebo ja neviem čo. Umývam si zuby ľavou rukou, tak si idem umývať pravou rukou. Jednoduché veci, ktoré robíme každý deň. A tak zmeníme staré zvyky a naučíme mozog učiť sa novým veciam. A to je dôležité, aby sme to spravili, ten krok. A ešte ďalší krok. Spokojnej mysle. Takže upokojiť sa najprv. A potom môžeme robiť niečo nové. Tvoriť niečo nové. Každý deň začať od začiatku a nie pokračovať v tom starom, čo sme skončili včera. S tým istým môžeme pokračovať, ale od začiatku. A vtedy to má význam a vtedy to vyzerá úplne inak. Jednoducho, s láskou, pokojne. A to by bolo asi tak všetko na dneska. Ľubím vás, priatelia, ahojte!